Čo je to OS? Ako to funguje a ako sa také niečo dá nainštalovať? To je téma, ktorú si dnes rozoberieme. Ja som Jakub. Ja Braňo. Vítajú nášho nového videa a teda kompletne nového kontentu, ktorý sa bude venovať najmä techu a rôznym veciam podobným tejto téme. Takže sleduj až do konca, hoď like, odber a ideme na to. Operačný systém je srdcom každého počítača alebo iného zariadenia a jeho úlohou je zabezpečiť, aby všetko fungovalo hladko. Môžeme ho prirovnať k dirigentovi orchestru, ktorý koordinuje všetky nástroje a zabezpečuje ten harmonický zvuk. Jednou z hlavných úloh operačného systému je riadenie a správa zdrojov. To zahŕňa procesory, pamäť alebo teda rámky, disky, vstupno-výstupové zariadenia a sieťové pripojenia. OS umožňuje viacerým programom súčasne zdieľať tieto zdroje bez konfliktov a zabezpečuje, aby jeden program neovplyvňoval stabilitu celého systému. Osobitným aspektom je užívateľské rozhranie, ktoré OS poskytuje na komunikáciu s počítačom. Môže to byť grafické rozhranie, kde používatelia pracujú s oknami a myšami, alebo príkazový riadok, kde sa používajú textové príkazy. Toto rozhranie umožňuje spúšťať aplikácie, otvárať súbory a vykonávať rôzne úlohy. Operačný systém taktiež zabezpečuje správu súborov a dát. Umožňuje vytvárať, kopírovať, premiesňovať a mazať súbory a priečinky. Bezpečnosť je tiež dôležitou časťou úlohy OS, alebo teda operačného systému, a to zahŕňa správu hesiel, firewall, antivírusovú ochranu a iné bezpečnostné mechanizmy. Operačný systém riadi beh procesorov alebo programov na počítači. Tým sa zabezpečuje efektívne využitie výpočtového výkonu. Taktiež komunikuje s rôznymi hardwareovými zariadeniami, ako sú klávesnice, myši, tlačiarne a disky. To umožňuje používateľom pracovať s rôznymi periférnymi zariadeniami bez potreby rozumieť ich detailom. Ďalšou úlohou operačného systému je starostlivosť o aktualizácii a údržbu. Zabezpečuje, aby bol systém aktuálny a funkčný, prostredníctvom inštalácie, aktualizácií a riešenia chýb. Nakoniec, operačný systém umožňuje aj virtualizáciu, čo znamená, že môže vytvoriť virtuálne inštancie na jednom fyzickom zariadení. Je užitočné pre vývoj, testovanie a izoláciu aplikácií. Celkovo povedané, operačný systém je nevyhnutným kľúčom k správnemu fungovaniu počítača alebo zariadenia, pretože zabezpečuje, aby všetky komponenty a programy pracovali v harmónii. Je to ako skrytý dirigent, ktorý zabezpečuje, že všetky časti zostavy spolu hrajú krásnu hudbu. Každopádne, macOS je... Tvoje obľúbené? Áno, macOS je operačný systém vyvinutý spoločnosťou Apple. Špecifickým rysom tohto operačného systému je jeho určenie pre počítače Macintosh. macOS je známy svojim používateľským prívetivým grafickým rozhraním, ktoré bolo v minulosti označované ako macOS X. A neskôr prešlo na meno macOS. Tento operačný systém sa významne venuje podpore grafiky a multimédií, čo ho robí ideálne pre profesionálnych používateľov. Beží na uzavretých hardwareových platformách vyvinutých spoločnosťou Apple, vrátane MacBook, iMac a Mac Pro. A je známy svojou vysokou mierou bezpečnosti a odolnosťou voči malvéru v porovnaní s inými operačnými systémami. Takže Linux je open source operačný systém. Co to open source znamená? Je to jednoducho, že ten kód, ktorým je robený, je dostupný více ľuďom. Bol vyvinutý Linusom Torvaldsom v roku 1991. Jednou z jeho výnimočných vlastností je otvorený kód, ktorý umožňuje rôznym vývojárom vytvárať rôzne distribúcie, alebo distra, s rôznymi verziami jadra a balíčkami. Linux je obľúbený medzi vývojármi, inžiniermi a IT profesionálmi pre svoju prispôsobiteľnosť a stabilitu. Je široko využívaný na serveroch a vývoji embedded systémov a IoT zariadení. Linux podporuje rôzne desktopové rozhrania, ako sú GNOME, KDE, XFCE a má aktívnu komunitu prispievateľov, čo ho robí dôležitým hráčom v svete open source softvéru. Napríklad taký známy Linux je aj Android. Operačný systém Windows vyvinutý spoločnosťou Microsoft je najrozšírenejší operačný systém pre stolové počítače a určité typy serverov. Windows má dlhú históriu s rôznymi verziami vrátane Windows 3.1, Windows 95, Windows XP, Windows 7, Windows 10 a ďalších. Jeho silnou stránkou je grafické rozhranie a rozsiahly ekosystém aplikácií. Avšak tiež je cieľom mnohých typov malvéru a preto bezpečnosť je dôležitým aspektom jeho prevádzky. Windows 10 a Windows 11 sú aktuálne najnovšie verzie tohto operačného systému, ktorý je populárny pre hranie hier a podnikové použitie. Existujú aj ďalšie operačné systémy, ako napríklad Unix, čo je rodina operačných systémov, z ktorej vychádza Linux a Mac OS.
Tieto systémy boli pôvodne vyvinuté na Bell Labs v 70. a 80. rokoch a často sa používajú na serveroch alebo vývoji webových aplikácií. BSD alebo Berkeley Software Distribution je rodina operačných systémov odvodená od Unixu. Zahŕňa systémy ako FreeBSD, OpenBSD a NetBSD. Sú známe svojou stabilitou a bezpečnosťou. Chrome OS, jedno z najnovších operačných systémov, je operačný systém, ktorý bol vyvinutý spoločnosťou Google pre ich Chromebooky a je založený na webových aplikáciách a silne integrovaný s cloudovými službami. Ubuntu je populárna Linuxová distribúcia, známa svojou jednoduchosťou a používateľsky prívetivým rozhraním. Je voľne dostupná pre stiahnutie a použitie. Toto sú iba niektoré z operačných systémov dostupných na trhu, pričom každý z nich má svoje vlastné výhody a nevýhody a sú vhodné pre rôzne použitia a potreby. Tak to bolo všetko, čo sa týka dnešného videa. Nezabudni na like, odber, možno zvonček, zazdieľaj to svojim kamarátom. A my sa vidíme zase u ďalšieho videa. Čau! Dva. Počkaj, dobre. A hrávali sme 15 minút, akože podľa mňa docela dobre. Že áno. Že áno.